No a teraz ideme hlasovať o tom, na ktorý sme si dali výnimku. 9. Áno, to je bod číslo 9 pod rímskou 2. Takže prosím, hlasujte. Ejda? Prečo sa zdržujete? Eva? Čiže je to neschválené, nemáme 15 hlasov. Áno. Viete, o čom ste hlasovali? Dobre. Takže tá vinkulácia neprešla. Dobre. Pokračujeme ďalej. Ejda? Prečo sa zdržujete? Eva? Čiže je to neschválené, nemáme 15 hlasov. Áno. Viete, o čom ste hlasovali?